kokos. To čo sa vám zatrčí? To je starý hardcore. Ty kokos. Teraz že hlasuj. Tak to bude, ale zase keď zahlasujeme Michaela Jacksona, tak pôjde po nás Tung Tung Sahur. Michael Jackson je sak. Nie. On vyhral? Ja viem, že ho capne alebo nie. Michael Jackson prehral? Nie. Kámo, Michael Jackson bol lepší. Sice Tung Tung Sahur. On bude na nás naštvatý. No jasné. Ja toho Tung Tung Sahur zaškrtím. Find Michael Jackson, máme ho nájsť. Michael Jackson. On je určite smutný a bude nás hantiť. Ešte tuto, pozrite. To je taká chodbička, on bude asi tam vzadu. Aha. A choďte prvý, lebo tam bude jumpscare. Nie. Ja už som išiel. Jo, Michael, si pôjde? To čo? Oni idú teraz boxovať vlastne. Ale to sú star. Čo? Čo je? Oni idú fajtiť. Rýchlo. Tak to si chcem pozrieť. Kamo. Ty kokos. Ja som vyskočil. Mňa až straslo. Aj zo stoličky som vyskočil. Tu sú? Ja Nie, chcem nemôžeme vidieť ten fight El Primo versus Michael Jackson. Ja som aj vyskočil zo stoličky. Tu je El Primo. Aha. Kde? Ty si. Išiel tu. Tu je El Go Primo. to the event. Primo! Ty Jo. kokos. Ale Ide to si proti nám nám? mohol dať iné uvítanie. Potrebujeme tiket. Tiket. Aha. Môžeme ísť. Ďakujem, nie? Nie, že mi dá rovno facku. Hej, vôbec. A Si veď- nemôžem prejsť. Tu bude niekde v nejakej miestnosti nejaký taký tiket. To čo bolo? To čo bolo? To znelo, To na mňa keby, naletí tuto. to znelo, keby si toto zaškrkal do mikrofónu. Aha. Tej. Dobre, ideme tam. Take down. Pomer. Take down. Kamo. Take down. Nie, to sme nemysleli. Ideme na Take it down. boxing fight. Tung Tung Sahur versus Michael Jackson. Že Tung Tung Sahur takú... Ideme. Ja to prehrá. Ideme. Čum na to, jaké je to Wilson. Kamo. Ej jo! Pozri na ňo. Ty kokos. Tung Tung Sahur. Saur. Ty kokos. Tak Michael to Jackson nie. bude mať lepší. Pozri na ňo. Michael Jackson. Už to vidím, jak u Michael Jackson takú A plesť. prečo máte rukavice v nose? Michael Jackson. Jackson. Kámo, jaký príchod. Moonwalk príchod. Kámo. Hip back. Criminal. Že by zakopol. Jaký ide. On si ide. On to vyhra. Mu On to takú vyhra. pleskne, že... Pozri na ňo. Videl si, jak má príchod? On vyhra. Pozri, Vyhraje. jump do arény. Vidíš, Si na že ňo ide. takú mu pleskne, že... Čo? Kámo, nevíš. Tak to čo je? A moonwalkuje naspäť. Tak bude chodiť. Furt. Distancuje. Kamo. Tak to Kam? chce vidieť. Jo. No poď. Kámo. Poď na to. A dostane nakladačku Jackson. Nie. Jackson to dá To je jak nič. jasné. A Takú potom budeme nakladačku musieť zase dá. skľudovať. Poďte na to. Michael Jackson, poďme Down, skôr. down. To čo robí? Prvé kolo. Kámo, poď, Ahoj. poď. Ideš Michael Jackson. O, dostáva. Kámo, yes. Dobre. Bum, daj mu bomby. Bum. Bum. Ideš Michael Fajte. Jackson, ide. Nie. To čo sa mu stalo? Si robí srandu. Je. On sa postavil. Nie. On si ide. On sa Poď, ešte ide. poď, ideš. Áno, Jago. Čo? áno. Michael Jackson is winner. A skoč na ňo, Michael. O, na ňo dopadla helikoptéra. A to kde odišli? Cez strop? Čo ja viem? A kde sme to? Nie, tu bude Kde sme jumpscare. Freddy Fazbear pizzeria. Jumpscare. Tak nič. To sa... Čo?
To je bludisko. Ja. Iba má Miklo. Jasne. Ešte som nevyskočil zo stoličky. O nie. Ale tie zvukové efekty sú hrozné. Všetko to Čo tu pozná. je? Matúš, to je tá mapa. To je Jaj, hej, no. toho žrúta. Basketbalový zápas. Oh. Let's go. Kámo, čo to je? 6-7. Čo to hráme? Čo to je? Europe 6. Ale Mika má viac jak pri iných hororoch. O, Lowrider. Kámo, Slumdog teraz Auto. bude 6-7, nie. To vidím. Teraz robí rap song. Čo sa deje, kámo? Ty kokos, jaký breakdance. Jaké bombičky ide? Ma nevidel. Čo sa deje? To čo je? Čo je? Oni idú po mne. Čo má byť? A tu Aj po mne? má dim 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 dum tum tum sa hora. Bež tam. Voli, Čo tropi, ti oni tropi. pôjde? Uhni. Ja taký shot som dal. Ideš bombiť. Koľko Tak pleskov. poď. Yes. Michael, to ma capol Michael. Máme Ja. nájsť vajca. Rýchlo nájsť vajca. Dvojca. Kamo držu go. No. Oni nám pustili Je, príchod. oni chceli tej vajca. Hello, what can I do for you? I would like to meet the boss, please, sir, at the reception. Take the elevator. You will understand. Dobre. Jedna z troch. Sme tam Ok. všetci. Hej, sme tu. A to nie je náš byt. To čo tam za... Pás. Aha, môžeme ísť na druhú. Poďte na floor. Michael To Jackson. čo? Poď na floor 2. Mišo! Mišo. Akože Michael. Dobre. Mišo. Mišo. To čo je? Počkajte, to je To čo je? secret card. To je Steel Brain Musíme Rot. pozrieť. Á. Musíme pozrieť. Neprekýmte. Dobre. Bežte. Pozor. Nie. Kart? Máš. Bež. Bež. Kamo. Nie. Áno. Dobre. Aha, dobre. Pohoda. Nie, nejdem tam prvý. Idem ja. Ani ja. To bude strašne žalostné. Opováž sa. Opováž sa. Poď. Mišo, opováž sa. To čo? Ako má plešinu? Hello, I suffered so much to get to you. I want to become your Ten disciple klobúk, jak to tam be like zostal. you. You're an example. Letí tu cyklom. Čo vypráva? Priznutý. What? You're going to retire? No way. You want me to take over? Či. Už som na stage. A ja? Dobre. To som ja? Prečo som Michael Jackson? Ty kokos. Jaký obrovský. Dík. Jaký Michael Jackson. Na high level. To čo? Kokos. Thank you for playing. To bolo dobre, kam.